Doteraz bolo istým spôsobom prešlo do prihľadku 1775 detí vo veku od 15 až 21 rokov. Ďalších zhruba 4000 na to čaká. Ale z toho, čo sme zistili, podrobnejšie potom povie pán kolega Potyčný, čo to znamená z lekárskeho hľadiska, ale už len to prvé, čo vidím, je, že 20% má alebo nadváhu, alebo rovno je obéznych, to je prvá vec. Tuto vidím ďalšiu záležitosť, že 36% chlapcov, 22% dievčat má problémy s tlakom v tomto pomerne nízkom veku, 80% má skúsenosti s fajčením. A ďalší problém, ktorý je pomerne nový, ak som správne vyrozumel, je tam veľké percento detí, ktoré majú problém so spánkom. Zmyslí sa tým, že spia menej ako 8 hodín denne. Môžeme si vám povedať, čo to asi znamená. Inými slovami, to, čo sme na začiatku rozmýšľali, že keď jednoducho máme populáciu, ktorá má veľmi silný vzťah k tomu, že sedí za počítačom, že jednoducho málo sa pohybuje, že sa to nejako premietne do zdravia, tak bohužiaľ tieto veci sa potvrdzujú. Ja si myslím, že to riešenie, ktoré k tomu prichádza, je to, čo už na župe robíme. To znamená snažiť sa vytiahnuť doslova túto mládež von z toho, kde sedia niekde pri počítači, von z toho, kde sedia pri televízore, von z toho pasívneho prostredia a ponúknuť im či už v oblasti toho, čo spolupracujeme s futbalovým zväzom, v spolupráci s tým, čo spolupracujeme s hokejovými športami, teda s futbalovou ligu, alebo v rámci toho, ako budujeme koziska, alebo to, čo robíme v rámci cyklotras, konec koncov bežecké korčulárske projekty, že to má obrovský zmysel. Jedna zo systémových vecí, ktorú táto župa prijala preto, aby tento stav niekam viedol, je to, že platíme v súčasnosti 50 eur mesačne na školu a tak, aby sme mohli podporiť krúžky športové, ktoré sú v rámci škôl urobené. Ale asi to hlavné, čo by som chcel na úvod povedať, je, že už tieto predbežné výsledky hovoria o tom, že je dobrý dôvod, nielen pre nás ako pre župu, nielen pre náš odbor školstva, takisto nielen pre riaditeľov škôl, ale hlavne pre rodičov, aby sme pohli so zdravotným stavom našej stredoškolskej mládeže, lebo mnohé z týchto výsledkov sú skôr charakteristické pre ľudí 30 a viac rokov, ako pre stredoškolákov. Inými slovami, to, čo máme dnes na stole, hovorí, že generácia, ktorá dnes je na stredných školách, s veľkou pravdepodobnosťou môže mať v budúcnosti zdravotné problémy, ale ten život im treba istým spôsobom doslova zachrániť, doslova napomôcť. Aj cez tieto športové aktivity, viem, že sú tam nejaké návrhy v oblasti stravovania, ale v každom prípade konať treba veľmi rýchlo. Pre nás je to ďalší impuls, aby sme tento výskum poriadne dokončili, aby sme tie jeho závery aj doprecizovali, ale tento prvý signál sme chceli vyslať veľmi rýchlo, ako náhle prvé výsledky boli na stole a to je dnes, takže